A diváci ho spoznali? Diváci ho spoznali, vedia, o koho ide. Spolupracoval náš tajný host so Šokom? Nahoď. Jedine s anafilaktickým. Skôr nie. Lebo ak by, tak by to bolo jednoznačné. Prečo? Tak lebo by to Šoko vedel. Ja. Napríklad. Porozmýšľal by dovtedy. Marcel. Poznáme sa? Poznáte sa. Stretli sme sa niekedy neformálne. Podľa mňa veľakrát. Hej. Veľakrát. Tykáme si? Tykáte si. Hej. Aha. Je zhruba v mojom veku. No, plus myslím, ešte že... môj vek. To je, kamaráde, to je... To je pre 18 iba, od 18 hore. Voľná divadlo, noha. Voľná noha. Marcel. Herec. Áno, veď ja sa zamýšľam, možno to ide trošku pomalšie, evidentne teda to aj ide, ale ja by som bol rád, aby sme sa dostali k nejakému rozumnému výsledku. Je strašne zložité naraz rozprávať, aj skúšať rozmýšľať, kto by to asi tak bol. My to robíme za teba. Dubbing, ďakujem ti veľmi pekne. Áno, poznáme ten hlas aj ako hlas dubbingu? Absolútne. Je to nesmierne charizmatický hlas? Áno. No tak to je pár mien iba. Pán Dušan Jamrich už bol u nás? Bol. Poznáme ho ako legendárny dubbingový hlas teda, hej? Je to veľmi obsadzovaný a veľmi, veľmi presný dubbingový hlas. Babci, kto to bude? Vládko Jedlovský? Maťo Landl tu bol? Maťo bol, tu už bol. Bol. Ivan Romančík by to mohol byť. Mohol by to byť... Vlado Černý bol. Ako sa volá fúza, ty Bože? Dano Dangl. Nie, aj. Dano sa nevolá Dano Dangl. Dano je hlavne najfúzatejší človek. Nemyslel som, že neviem si spomenúť na slovenského herca. Nevadí, pýtaj sa, spomenieš si. Detko Večerníček. Ivo Gogál, prepáč, Ivo. Môže to byť Ivo? Alebo Ivo tu bol? Ivo Gogál tu nebol, podľa mňa. Mena, ktoré sme hovorili, zaznelo aj meno nášho hostia? Zaznelo, áno. Chlapci, tak sme dobre, lebo to už nemôžeme. No tak to už ale počkaj, tak to môže byť aj Ivo, oba má výrazné fúzy? Má. Tak potom to povedz. Tak je to Ivo Gogál? Je to Ivo Gogál, áno! Toto je ten človek. Perfektne. Točili sa okolo teba. Ale to má rýchlo, ale... Vlado je rýchlo na fúzy. Naozaj, rýchla voľba to bola. A áno, má tu syna. Kubo, on sa ti naháňam. Ivko, ako sa máš? Dobre. Chcel som počuť konečne tvoj hlas, aby si ho ľudia vedeli identifikovať s rôznymi postavami, ktoré ty dabuješ, ale ty máš také vlastné postavy, do ktorých nedávajú žiadne iné hlasy. Čierny hlas? Áno, aj. Hej, áno, to, aj. To je presne tak. Áno. Tak vieš, už za tie roky už sa to tak nejak vyvrbilo. Treba ešte podotknúť jednu vec, že Ivo, nielenže je výborný dubbingový herec, ale aj je fantastický úpravca dialogov, lebo aha, to je veľká vec a to ty veľmi dobre vieš. Áno. Aký materiál dostaneš na ten pult a s čím pracuješ? Došleka, kde je tá búchačka? Dofra sa políši. Ja som myslel, že povieš, že a dokáže aj výborne zaspievať, lebo okrem iného teda do tvojho repertoáru patria aj muzikály. No, bolo také obdobie, kedy si asi 3-4 roky som hosťoval na novej scéne, áno, v muzikáloch. No to je úplne v poriadku, veď to boli fajn projekty. To boli výborné projekty, áno. Hamlet bol skvelý projekt. Ale veď aj Hamlet, aj Krysaž, aj Cigáni idú do neba. Cigáni idú do neba. Áno, áno. Tam ani nemuseli veľa maskovať. To by... Áno. Teraz, keď chodím do Mufuzi, tak Stano Galis tam naráža moderuje na a naráža vždy, že to je jediný herec, ktorého nemuseli maskovať do Cigána. Počuješ? Ktorým hercom ty dávaš hlas v dubingu? Tak... Obľúbený Marianov herec. Väčšinou Morgan teda, Freeman. Áno, väčšinou tým černým. Morgan Freeman, Samuel L. Jackson. Ale nájdu sa aj iní. Aj Flintstonovcov som napríklad animovaných. To bolo legendárne. To bol legendárny seriál. Fred Flintstone alebo... Nie, Barney Rubble. Barney si bol. Barney Rubble. A potom bol taký seriál, kde som hral také otca rodiny, ako sa to volalo. Rodinné prípady. Nie, pre Boha. Americký seriál. Černoch? Čierneho otca rodiny? Čierneho otca rodiny, no. Tak samozrejme, to bol Bill Cosby Show. Bill Cosby Show, no. Ten je teraz... Cosby, to je skrátka, pričom zbije zbytočný. Ten je teraz Bill chudák v base. Áno. Hej, dokonca Ivo bol vypovedať v tom prípade. Ja som bol mladý vtedy. Ale je pravda, že tvojim hlasom ty dostávajú celkom zaujímavý charakter tí herci, minimálne na Slovensku. Oni už počuli tvoj hlas? Počuli sa predabovaný?
Nemáš informáciu? Nemám takúto spätnú väzbu, fakt nie. Chcel by som vedieť, ja by som keby som vedieť, ja tam bol, ja by som ako by boli spokojní. Ja som tak, čo by ti povedali? Čo by si čistal? Že si tú spätnú väzbu nepýtam, tak som nikomu nepísal. Pýtam sa preto, lebo ľudia fune, keď počul, ako ho daruje. To je taká trošku mestská legenda. Pán Filipovský, dobre. Áno. Tak on bol nadšený tým dubbingom. Ti hovoril? Nie, pán Filipovský to hovoril v mnohých rozhovoroch, že mu odkázal, že ten dubbing, že ho úplne dostal. Že to... Ale ja vám musím prezrieť napríklad, že som toto leto pozeral v origináli film, ktorý sa u nás distribuoval pod českým názvom Policajt nebo Rošťák s Belmondom. Mm-hmm. Lusťochu zaplať, doba je zlá, Kamile. A ten Belmondom má oveľa horší hlas ako ten Krampol. Ale to je pravda. To aj Fine má oveľa horší hlas ako podpriemerný hlas. No, to je tak. Aj sa stávajú nejaké zaujímavé situácie, keď sa dabuje? Či tam ani nie? Veľmi. Tak dnes sa robí všetko strašne rýchlo. Aj dabuje sa strašne rýchlo. No. Tak ani nemáme čas sa zastaviť a vymysleť nejakú situáciu. Ani to spätne nehodnotí, že či to bolo dobré alebo nie. Prosto nie. Ďalší kšéf. Napríklad, okay, včera tam som videl v televízore taký film, že legenda o Tarzanovi, alebo ten Samuel L. Jackson hral takého hrdinu. Asi sa tam počul. Po Tarzanovi, ja počul som sa tam. A to bol film z 2017. Takže nedávno sme to museli dabovať a ja si na to vôbec nepamätám. Fakt, vôbec. Takže príbeh oslovil. Ani obraz, ani zvuk, nič. Tak sa ti aspoň dobre pozerá televízor. Áno. Tak, je to naozaj tak, že sa optimalizuje, sa ten slučkový plán vyrába tak, aby človek čo najviac to urobil. Čo najrychlejšie urobilo. Je pravda aj to, že slovenský dubbing za posledné roky, naozaj posledných mnoho rokov, je výrazne niekde inde oproti dokonca tomu slávnemu kedysi českému dubbingu. Ja radšej pozerám teda slovenský dubbing. A súhlasím absolútne. A hlavne keď sa robia veľké veci, nie? Ivo, povedz ty, keď sa robí kino, keď je čas na to, keď je čas. Preto sa tak devalvoval aj ten český dubbing, že sa strašne rýchlo robí a dávajú sa filmy z tých kaziet a z takýchto projektov, čo sa nahrá za 2 hodiny celé kino a to je nepresné, asynchronné. A potom výsledok je takýto. Jasné. Ale súhlasím s Michalom, naozaj je to tak a zvlášť sa to týka animovaných filmov, ktoré sú dokonalé. A tam ja mám jednu peknú postavu, Vladko. Nie. Tam mám krásnu postavu. Pixarovka menom Auta. A tam je reportér, ktorý hovorí, Leskový McQueen schádza do posledného kola. Reportuje sa ako to, čo, obrovská postava. Jasné, a ja mám postavu... Komu tykáš, prosím ťa? A ja mám postavičku tiež. Áno, tiež v animáku. Ja mám len okuliare, čo sú. Áno. Transylvánia. Ja som mal dubbingový pokus ešte kedysi dávno, kedy povedali, že takýto hlas ešte nemám po to skúsiť. A bolo mi veľmi trápne, keď som to vyrábal, lebo bolo cítiť, že to neviem, nejde mi to. A nie, ten som urobil dokonalo a tam som aj hral. Akurát jediné fopa, keď Vlado bol robiť ten film pre dospelých, on nevedel, sa vyzliekol v tom štúdiu. Fopa bolo úplne iné, že ja som to nadaboval, taký post-synchron, nadaboval. A naozaj som išiel dosť nespokojný odtiaľ, hovorím si, toto bolo fakt zlé, trápil som sa, režisér mi hovorí, nebolo to na zlatú medailu, ale staviame na tom, hovorím, neviem. Išiel som sa na to pozrieť do kina a bol som predabovaný. Tak si hovorím, že tak a práve sme dostávali. Dobre na tom postavili. Nič nebudeme stavať. Tým len chcem povedať, že to je práca pre tých, ktorí to vedia. Vôbec to nie je jednoduchá práca. A medzi tých, ktorí to vedia, patrí aj Ivo Gogál. Juko, ďakujeme veľmi pekne za to, že si bol s nami. Ešte chvíľku posled. No a samozrejme, ďakujeme aj vám, že ste boli s nami. Bolo nám potešením. Želáme krásny večer a dovidenia. Čaroch... Prepašte. Pravte Marcelovi ešte raz ten mikrofón, prosím vás. Presne. Ale nepreklenúť sa ani cez prvé slovo je výkon. No dobre, máme indíciu? Máme indíciu. Máme. Povieme ju? Povieme. Tak poďme na. A čo to bolo? Už viem. Vážne? Áno, už tak som si spomenula. Tak najprv mne potichu, či to odsúhlasím. Do konca života a ďalej ste. Ide nám to. Dobre.